Bok svima, kako si, kako ste, ako vaša chorvačtina, využívali ste je v lete, rozprávali ste sa, a kano, ako to bolo? Napište mi do komentárov. Som strašne zvedavá, či sa vám to podarilo, či to išlo hladké, alebo ste museli občas použiť angličtinu, nejaký prekladač, alebo bolo to možno ťažké, že vás to frustrovalo a nedalo sa vôbec komunikovať. Takže napíšte mi. A pre vás, ktorí ma ešte nepoznáte, ja som Mária Hrvatič, zakladateľka som tejto školy chorvačtiny a tejto sociálne sliete. Odtiaľ ma sledujete. A tentokrát by som vás chcela pozvať na nové kurzy chorvačtiny, ktorí začínajú budúci týždeň. Ak by ste náhodou nestihli sa prihlásiť do nejakého 17. septembra, nevadí, dá sa prihlásiť aj o týždeň neskôr. Kurzy máte nižšie napísané v komentári, máme rôzne úrovne, rôzne termíny, vediem ich ja, aj moje šikovné kolegyni. Takže ak neviete, do ktorej úrovni patrite, čo pravdepodobne neviete, napíšte nám a pošlem vám test a po tomto teste sa ešte porozprávame cez telefón a takto zistíme v podstate, do akej presne úrovni v našej škole by sme vás dali. Ak sa nechcete učiť v podstate cez nejaký kurz, možno vám to nemáte na to čas, pracujete na smene a takto, takže dá sa učiť samozrejme aj individuálne. Individuálne samozrejme je to drahšie. Učím ja, síce môžem zobrať len 2 žiakov do konca roku, lebo nemám veľa času, takže ak máte záujem, napíšte mi čím skôr. Ale učia aj moje kolegyne, takže Barbara, Anna, Mária a Mírna, takže vedeli by zobrať tiež niekoľko žiakov, ak by sa chceli individuálne doučovanie. Samozrejme, chorvačtina sa dá učiť aj zadarmo, cez samoštúdium. Ak by ste tu potrebovali nejakú radu, ako sa tu učiť, aké knihy kúpiť a aké YouTube kanály sledovať, filmy, ktoré by ste mohli pozerať, tiež ja vám rada poradím, napíšte mi a môžem vám aj tu pomôcť. Takže to by bolo všetko na dnes. A áno, vyzývam vás všetkých, ktorí neviete sa pohnúť s tou vašou chorvačtinou z nejakého bodu, napíšte mi a môžeme dohodnúť individuálnu online konzultáciu 15 minút, kde sa pozrieme, kde momentálne ste a kde sa chcete dostať a poradím vám, čo ako, aké knihy kúpiť, či individuálny kurz, alebo skupinové doučovanie, alebo niečo iné. Takže kľudne mi napíšte a nejaký termín nájdeme. OK, dobro, takže vidimo se uskoro. Bok!